Naše sporotipy vám šetria čas, peniaze aj energiu. Neveríte? Celý proces je online, bez návštevy pobočky, doručovania zmluv kuriérom a navyše zadarmo. Stačí vám mobilná aplikácia platby, cez ktorú posielate peniaze až do sumy 100 eur. Je to bezpečnejšie, keďže kartu nepúšťate z ruky a navyše ušetríte čas. Vďaka programu Odmena Plus môžete u vybraných partnerov získať odmenu až do výšky 10 %. Za výber z našich bankomatov nič neplatíte a nájdete ich na každom rohu, keďže našej banke patrí každý tretí bankomat. Pri výbere z bankomatu si môžete zvoliť presné množstvo bankoviek podľa nominálnej hodnoty. O prichádzajúcich aj odchádzajúcich platbách nad 20 eur môžete byť informovaní prostredníctvom SMS správ. So sporotipmi ušetríte čas, peniaze aj námahu.